S komínom. S komínom, áno. Aha. Ah. Ježiš, komár, ja to šťastie. Kominárka. Ty, čo by bola kominárka? Kominárka. Áno. A keď preleze tým kominárka. To znamená áno. Je kominárka. Je kominárka. Ja sa splásnim, Marško. Konečne máme. Dianka, Dora Kosnáčová. Som si chytiť za gombík. Povedali by ste to do tejto ženy? Nie. Že je kominárka. Ja som si bol istý, že toto už nemôže zabrať, že to neuhadnete. Neviem si vás predstaviť. Vy chodíte v tom čiernom s tou bielou čiapkou, Ježiš. Šatku máte všetko. Make-up ano. Máte aký, keď idete z práce? Väčšinou čierny. keď máte čierny make-up, znamená to, že práca bola urobená dobre. Áno, a bola ťažšia. Prečo vy musíte vidieť a akým spôsobom sa na to nebo pozerať? Ono sa ten komín musí skontrolovať, či je priechodný, cez tie malé komínové dvierka, čo sú na spodku komína, zrkadielko. A keď vidím tú oblohu, nebo, tak vtedy je komín čistý. To znamená aj na streche, aj dole, doma. Áno. Ako často to treba robiť? Aspoň raz za rok by sa tá kontrola mala spraviť pred tou vykurovacou sezónou. Bývajú ľudia prekvapení, keď prídete vy? Väčšinou mám už zákazníkov stálych, ale áno, boli to prekvapenia, hej. Ja by som vám neveril, že vy ste nečaká, prišli. Ešte keď prídete komínom, tak to úplne. Čakajú Santa Klausa. Už ste niekedy vyleteli komínom, Dianka? Ja. Chvál Bohu, ešte nie. A pred príchodom Deda Mráza sa musia komíny prešupnúť, aby sa zmestil chlapec? Áno, musí sa tam obchať, takže treba ten komín vyčistiť. Dobre, a žiadny zaseknutý komín teda... Santa Clausom neexistuje. Zatiaľ som sa s ním ešte nestretla. Je možné, Dianka, ja som išiel na chalupu na moju a vnútri som mal sovu a ja som nechápal, ako sa to mohlo. Padla ti múdrosť do domu. Chúďa, zbláznil som sa skoro. Tak ďalší diel Harry Pottera. A ešte mi... ešte mi povedzte, no v tej som mal namal, som si myslel, že idem po tabletku alebo lekárovi. A ale to môžeš aj tak ako ísť. Ako vy ste sa k tomu dostali? Už som po tabletke. Ako sa môže takáto žena dostať? Je to rodinné remeslo, takže u nás sa to tak dedí. No a viete čo, ja som minule čítal niekde, že zrazili kominára. Dneska si už človek nemôže ani na streche byť istý. To je strašné. A ľudia sa chytajú gombíkov? Áno, tak natajňaša sa snažia, ale je to všetko vidieť. Takže. Dobre, a platí to len vtedy, keď máte na sebe to kominárske, alebo aj teraz by som sa mohol držať? Ja si myslím, že môžeme aj teraz. A máte tu kominárske? Mám tu sviatočný kominársky odev. Už je to tu. Wow. Toto je sviatočný? Áno, to je náš sviatočný kominársky odev. Kedy nosia kominári sviatočný? Väčšinou na slavnostné udalosti, napríklad na valné zhromaždenie a podobne. Svetový deň kominárov je kedy? Také niečo, neviem, či je, ale v Taliansku v Santa Maria Maggiore je taký zraz kominárov. Každý rok sa to koná. Teraz nebolo počas covidu, ale je to niečo nádherné. Tam je toľko kominárov, taký pretlak šťastia. Dobre, že... a sú tam aj mladé baby, ako ste vy? Áno. Áno. Hlavne v zahraničí to vôbec nie je nič neštandardné. Tam tie baby naozaj sa tomu venujú. A na Slovensku vás je koľko? Už pribúdajú dievčatá, takže by som mohla povedať, že možno 15. Neviem, či som povedala. To už môže byť aj Miss Kominárka už v takomto počte. Miss Kominárka treba prísť tonto. Zdenka, toto majú v každom drahom butiku. V každom drahom butiku imidžové oblečenie, ale nesmie pribrať. Ale to vyzerá jak na jazdecké preteky, keby sa chystala. Áno, nie, to je šialené úplne. No tak by sme vás niekedy chceli aj takto vidieť. Bolo by to fajn. Môžeme. No a vy ju môžete vidieť, pokiaľ máte komín aj v takomto pracovnom. Volá sa Dianka Dora Kosnáčová a je kominárka. Ďakujeme. Ďakujem.